Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Vítam našich divákov aj našich poslucháčov. Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo to fyzické aj mentálne zdravie spája, a to je pohyb. Väčšina z nás sa snaží pohybovať rekreačne, ak to však úplne nevieme, vieme si pri rekreačnom športe spôsobiť aj celkom nepríjemné a bolestivé zranenia. Ako sa tieto zranenia riešia a ako sa možno správnym pohybom vyhnúť bolesti, sa dnes budeme rozprávať s fyzioterapeutom pánom Tomášom Kulánom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Vy ste si ku nám doniesli aj 4 svoje knihy, dobrý deň, ktoré ste napísali. V 2 z nich sa volajú Profesionálny pacient, a to je asi väčšina z nás, a venujú sa práve rekreačnému športu a zraneniam, ktoré sa dajú pri ňom privodiť, pri asi nesprávnom pohybe, ktorý pri tomto rekreačnom športe často je. Vedeli by ste možno povedať, že ktorý rekreačný šport je najnebezpečnejší, čo sa zranení týka? Každý jeden šport so sebou prináša tie špecifické zranenia, tie špecifické pohybové vzorce, ktoré môžu spôsobovať pacientom, budúcim pacientom alebo ľuďom športujúcim zranenia. A tak, ak si to zoberme percentuálne, tak najviac pacientov, ktorí navštevujú našu kliniku, sú asi rekreační futbalisti a celkovo futbalisti futbal. A samozrejme v zimnom období sú to lyžiari, rekreační lyžiari. Ako ten šport s náradím sa možno dá pochopiť, pretože naozaj tam je, ľudia vyvíjajú vysokú rýchlosť, rútia sa z kopca, predsa len to náradie musíte nejakým spôsobom ovládať. Ale prečo futbal? Prečo je futbal problémom? Je to jednostranný šport preto? A väčšinou vznikajú u týchto rekreačných futbalistov zranenia na traumatickom podklade. Nejaké podvrtnutie článkov, podvrtnutie kolenného kĺbu, nejaký pád, narazenie a podobne. Takže skôr je to na traumatickom podklade. Ak sa bavíme už na vašu otázku týkajúci sa možno nejakého kumulatívneho stresu, tak sú to väčšinou rekreační bezci alebo cyklisti. Kumulatívny stres znamená čo? Je to prílišné namáhanie jednej časti tela? Áno, je to vlastne kumulatívne, je to vlastne vykonávanie určitej aktivity. Deň, týždeň, mesiac, rok v nejakých neadekvátnych pohybových vzorcoch, kedy sa dané tkaniva preťažujú, či už to sval, šlacha, samotné nejaké kĺbne spojenie, no a vzniká potom mikrostres a z tohto stresu potom vznikajú rôzne poškodenia na štruktúrnom podklade tkaniva. Z toho, čo hovoríte, asi nie je úplne rozumné venovať sa len jednému športu, je to tak? Tak vieme, že šport sám o sebe je zdraviu prospešný, ale ten šport má byť všestranný. Napríklad, ak máme mladého športovca, ktorý, alebo respektíve príde k nám rodič s mladým športovcom a chce odkonzultovať nejaký jeho zdravotný benefit v rámci športu, tak mu určite odporúčam, ak je to napríklad hokejista, tak dopomocné športy, ako napríklad plávanie, gymnastika, napríklad samotné behy. A takisto pri každom športe je dôležitá všestrannosť, flexibilita. Mm-hmm. Je to aj tak, že niektoré tie svalové skupiny sa potom vyvíjajú alebo pracujú na úkor tých druhých? Presne tak, to sa volá odborne svalová disbalancia alebo vytváranie svalovej disbalancie patologického stavu, kedy, ak to môžem povedať pre poslucháčov a sledovateľov, niektoré svalové skupiny sa dostávajú do takého ako keby svalového krču, stiahnutia. No a napríklad zase na opačnej strane svaly, ktoré majú fungovať v nejakom tónuse, to je napätie, nefungujú a tým pádom dochádza k ich ochabnutiu, oslabeniu a vzniká svalová disbalancia. Niektoré svaly sa skratia, niektoré ochabnú, no a potom vzniká určitý neadekvátny ťah na samotné kĺby a podobne. Treba sa na rekreačný šport, akože myslím, že naozaj, my sme sa rozprávali pred podcastom o tom, že či sa ľudia venujú rekreačnému športu alebo nie. Vy ste povedali, že takmer každý. Ja som povedala, že možno okolo vás, že bolo by fajn, keby sa ľudia tomu pohybu naozaj pravidelne venovali viac, ale treba sa na ten rekreačný šport nejako pripraviť. Že keď si napríklad niekto povie v kríze stredného veku, konečne, hej, nejakých 45, že ja teraz idem behať, alebo idem chodí do fitness centra, do posilovne. Mal by ten človek najskôr niečo so sebou urobiť a pripraviť sa na ten pravidelný pohyb? Áno, to je veľmi dobrá otázka.
A na túto otázku stále odpovedám väčšinou pacientom, ktorí už trápia zdravotné problémy, že je veľmi dôležitá pohybová príprava. Pohybová príprava slova v zmysle tej globálnej, to znamená, že ak sa rozhodnem, že v lete chcem športovať, chcem behať, chcem robiť nejakú turistiku a podobne, tak navštívim nejakého odborníka, či už je to fyzioterapeuta, ortopeda, nejakého terapeuta, špecialistu, ktorý vykoná nejaké komplexné vyšetrenie pohybového aparátu funkčne, po prípade, ak potrebujeme v rámci diferenciálnej diagnostiky možno nejaký pohľad kĺbu, chrbtice a na akej úrovni sa nachádzajú možno plátničky, stavca podobne, tak možno aj nejaké zobrazovacie vyšetrovacie metodiky a je dôležité v rámci toho funkčného vyšetrenia pripraviť potom pre daného potenciálneho športovca nejakú pohybovú prípravu pred športom, to je takzvaná rozcvička a potom aj v rámci športovej aktivity, ak sa bavím možno o nejakom týždennom cykle, tak možno aj nejaké sled nejakých kompenzačných cvičení. To znamená, že naozaj mal by sa tomu pohybu alebo príprave na pohyb venovať aj pred tým pohybom a aj po ňom. Malo by to mať aj nejakú prípravu a nejaký koniec. Presne tak, ako veľakrát vlastne vyučujú a pracujú kondiční trenéri, tak je dôležitá tá nejaká pohybová príprava pred športom, pripraviť daný pohybový aparát, pripraviť to centrum mozog, lebo pohyb nie je iba o samotných svaloch, a je to vlastne prepojenie centrálnej nervovej sústavy, takže pripraviť to telo a samozrejme potom aj po športe vybalancovať nejaké to napätie, ako sme sa bavili tých jednotlivých svalových skupín, ktoré môžu byť v nejakom zvýšenom svalovom napätí a podobne. Takže je dôležitá pohybová príprava pred a potom pohybová príprava po športe. Máte možno aj ľudí, ktorí ku vám prídu s tým, že ja by som rád športoval, chcel by som začať, ale mám nejaké problémy. Bolí ma, dajme tomu, chrbtica, bolia ma kríže, bolia ma kolena, neviem, čokoľvek. Majú aj takíto ľudia šancu pravidelne športovať bez toho, aby si ešte viac ublížili? Majú, preto je dôležité to samotné vyšetrenie, ktoré nám odhalí, alebo vďaka ktorému detekujeme nejaké odchylky v rámci nejakej abnormality. No a patráme po tých stavoch, napríklad bolesti v kĺbe, príklad bolesť kolena, alebo patráme, či je to na funkčnom podklade, svaly preťažené, skrátené a podobne, alebo že sa nejedná o nejaké degeneratívne štruktúrne zmeny, napríklad chrupávky, menisku a podobne. Takže vlastne týmto vyšetrením dokážeme potenciálneho športovca pripraviť a eliminovať nejaké zhoršenie v rámci budúcnosti. Niektorí ľudia podávajú v rámci toho rekreačného športu celkom také náročné výkony. Pripravujú sa na polmaratóny, na maratóny, na rôzne výstupy, na rôzne hory a podobne, alebo triatlon a podobné veľmi teda fyzicky náročné veci. Mal by takýto rekreačný športovec, ktorý má takúto nejakú ambíciu, že teda akože dokazovať sebe a okoliu, že naozaj, že tie výkony tam sú, mal by mať, dajme tomu, svojho fyzioterapeuta? Môže toto človek vôbec zvládať bez toho, aby nejako tento svoj zdravotný stav konzultoval tohto svojho pohybového aparátu a riešil? Ak by som podal, že potrebujú všetci, alebo majú ho všetci, tak by som klamal, pretože sú aj ľudia, ktorí sú Bohom obdarený, genetický talent, ktorý môže športovať 7 krát v týždni a nebude ho v živote nič boleť, ale vo vysokom percente sú ľudia, ktorí potrebujú daných terapeutov, daných lekárov a odborníkov v rámci pohybového aparátu, pretože aj v mojej knihe píšem veľakrát jednu z takých dôležitých chýb, ktorý pacienti robia pri samodiagnostikovaní nejakého zdravotného problému, je, že ja lekár alebo Google lekár. A to je najväčšia chyba, pretože oni si povedia, že trošičku ma pícha v kolene, to môže byť preťažený sval, ale idem ďalej, ja to rozbeham a nakoniec po pol roku zistíme, že je to vážne poškodenie menisku chrupavky a problém je na mieste, ktorý sa musí už riešiť napríklad chirurgickou intervenciou. Takže ten terapeut, fyzioterapeut je veľmi dôležitý a ja pracujem každý aj s profesionálnymi športovcami a v tom profesionálnom športe sa to už nedá sklbiť bez tých terapeutov a týchto pomocníkov v rámci toho celého realizačného týmu pre športovca. Tam je to tak, že oni už skutočne naozaj fungujú s tými fyzioterapeutmi, to sú súčasť, je to súčasť ich týmu. Áno, áno. Ale čo sa týka týchto rekreačných športovcov, ortopedi niekedy hovoria, že ich najväčším zdrojom pacientov sú bežci. Práve títo, ktorí sa rozhodli behať teda bez akékoľvek prípravy a čohokoľvek a zrejme nebehajú úplne správne. S akými najčastejšími zraneniami z rekreačného športu sa vy stretávate? Vy ste povedali, že teda vy ste naozaj spolupracujete s profesionálmi. Spomínali ste Attilu Vega, aj nejakých ľudí, ktorí športujú futbalistov a podobne. Ale títo rekreační športovci, ak s nimi máte skúsenosť, tak aké problémy majú najčastejšie? Čo to je? Tak napríklad dajme stále príklad, najlepšie sa to chápe, napríklad bežci, rekreáči.
tak najčastejšie mávajú problémy napríklad bolesti v oblasti planty, nohy, spodnej mm-hmm. časti, napríklad plantárne fascitidy, zapál také abdominálnej tkaniva, na ktoré tkanivo nie je pripravené daná napríklad záťaž, alebo dosť často sa stretávame s tzv. Skokanským kolenom. To je tzv. Zapal šlachy pod kolenom, pod jablčkom. To je tiež veľakrát z neadekvátnej prípravy a nadmernej fyzickej aktivity u týchto športovcov. Oskučláter. Oskúšatri je také rastové. U dospievajúci to je také rastové, aj rastovou z preťaženia, ale napríklad, dajme tomu, že tendinitída ligamentu patela, ak môžeme odborne, takže vlastne zapal šlachy pod jablčkom a najčastejšie riešime hlavne u cyklorekreačných športovcov bolesti chrbtice jednostranné. Mm-hmm. Napríklad blokády posuny SI sakrovekálneho sklbenia alebo napríklad bolesti chrbtice spodnej časti bez nejakej vážnej neurologickej patológie, ale všetko akože na tom funkčnom podklade. Jasné, čiže to sú ľudia, ktorí si práve pri tom športe spôsobili to, že ich niečo začalo boleť. Alebo si to iba, ak môžem ešte na margo, alebo si to možno iba z tých svojich fyzických z tých fyzických aktivít v 20. prostredí pracovnom už nejakú tú asymetriu patológiu priniesli už do športu a v športe to už úplne, ako sa hovorí, že rozbili. Rozbili to a my sa to snažíme zalepiť. Jasné, to čo si tam priniesli. Stáva sa, že ľudia prídu s tým, že mňa boli tu, ale vy poviete, že ale ten zdroj bolesti je inde? Že tá bolesť je len prenesená na to miesto, kde vás to bolí? Áno, veľakrát sa to stáva hlavne v oblasti kolených kĺbov, čiže to bolesti z vonkajšie alebo z vnútornej strany, tak veľakrát vlastne vychádza problém z bedrového kĺbu, z pánvy, z určitej disbalancii, asymetrii, nefunkčnosti, stability, alebo napríklad aj veľakrát ľudia, ktorí začnú športovať vo fitness centrách, povedia, že začali mať určité neurologické symptómy parestézie, oné končatiny, nakoniec zistíme, že problém je v blokáde alebo tlaku nervu, napríklad z lopatky, chrbtových svalov. Uh-huh. Akože tiež banalita z nášho pohľadu, ktorú dokážeme riešiť 3-4 sedeniami v rámci rehabilitácie, ale rekreačného športovca to dokáže vytrapiť, potrapiť. Uh-huh. Že naozaj tie bolesti, ak sa to nerieši, tak tam proste zostávajú a pretrvávajú. Ak človek, vy ste povedali, že niekto povie, že teda bolí ho koleno a že to rozbehá sa pol roka. Uh-huh. Odporúčate športovať ďalej, ak človeka niečo bolí? Odporúčame športovať ďalej, ak určíme diagnózu a preliečíme tú danú diagnózu a tá bolesť je možno čisto, ak to môžeme klasifikovať, z nejakého nadmerného stresu, kde to tkanivo potrebuje zvýšiť tú možno nejakú tú zdatnosť, odolnosť. Alebo bolesť môže byť zase svalokového charakteru po tréningu, tak to je tá taká prírodzená bolesť, taká tá správna svalovica bolesť. Ale väčšinou bolesť je symptom a tá bolesť nám signalizuje už buď nejaký stav poškodenia, alebo signalizuje nám, že pozor, že niečo sa deje a musíme to zabrzdiť, eliminovať. Záleží aj na tom, že ako často človek športuje, keď ste hovorili, že napríklad tie nohy u bežcov, že naozaj nemusia byť pripravené na ten intenzívny dotyk s tým podkladom a na teda tie opakované nárazy. Odporúčate aj nejaké tréningové dávky týmto ľuďom, že ako naozaj ten hurá systém nie je najlepší na začiatku? Ja si myslím, že taký racionálny pohľad a príprava je tá postupná periodizácia zaťaženia, kde vlastne postupne sa snaží daný športovec napríklad, ja neviem, z behu do týždňa na kilometre, ja neviem, z 20 kilometrov postupne periodizovať a pripravovať, ale to už by som skôr riešil možno s nejakým kondičným trénerom a my by sme skôr riešili pohľad v rámci prevencie možno nejakých kompenzácií, nejaké asymetrie a podobne. Ale určite, čo je základ, je vlastne periodizácia, postupnosť. Vy teda okrem toho, že píšete knihy, že spolupracujete s profesionálnymi športovcami, pracujete na klinike, s akými odborníkmi sa vy stretávate? S kým spolu robíte? Mm-hmm. Lebo asi pre takéhoto človeka, aj možno pre rekreačného športovca, ktorý sa nejako vážnejšie zraní, asi len ten fyzioterapeut samotný nestačí. S kým spolupracujete? Spolupracujeme s ortopédom a traumatologom, pánom primárom Kuchtom a taktiež máme na klinike aj neurochirurga, čo už nám vlastne pre náš taký tým stačí interný. Ak potrebujeme niečo v rámci diferenciálnej diagnostiky, napríklad reumatologa alebo iných odborníkov, tak to potom posielame externý, kde taktiež máme akože spolupráca, ale veľakrát nám postačí spolupráca s ortopédom a neurochirurgom. Uh-huh. To sú také tie odborné zásahy ľudí, ktorí naozaj už operujú, režú a musia robiť tieto veci. Ale keď človek ku vám príde s nejakým zranením z toho rekreačného športu,
Dá sa to možno vyriešiť aj ten nesprávny pohyb opakovaný nejakým správnym pohybom, ktorý vy mu naordinujete a ktorý ho naučíte? Áno, ak to môžeme tak povedať, tak vlastne sa snažíme prestaviť nový pohybový vzorec, nové cvičenia, alebo daný pohyb vykonať s adekvátnymi svalovými skupinami. A tak ako ste povedali, tak aj na našej klinike si vlastne razíme teóriu, že najskôr poďme riešiť stav konzervatívnou cestou bez operácie, ak sa to dá čo najviac, a ak konzervatívna cesta nezabera, alebo bez adekvátneho výsledku, tak potom sa to rieši už tou chirurgickou intervenciou. Ale určite pohybom pre nás je pohyb alfa a omega na klinike. Vy ste povedali, že prestaviť pohybový vzorec. Ono to asi nie je úplne jednoduché, lebo ten mozog, kým naučíte, že má to fungovať celé inak, tak asi to chvíľu trvá. Koľko to trvá, alebo ako sa to robí, aby ste človeka naučili, že sa nemá hýbať takto, ale má sa hýbať inak? Na túto otázku neexistuje taká paušálna odpoveď, pretože záleží od viacerých faktorov, od nejakých fyzických zdatností pacienta, od nejakých koordinačných úrovní v rámci centrálnej nervovej sústavy prepojenia mozgu a svalu, a čo je dôležité, záleží aj od vnútornej motivácie, musí chcieť, pretože máme veľa športovcov, ktorí povedia, že áno, že budem cvičiť tieto cvičenia kompenzačne a necvičia ich, a ja to po týždni a pol vidím, že oni to necvičili. A potom samozrejme aj jeden z aspektov je samotná tá pohybová inteligencia, alebo veľa ľudí chce športovať, ale bohužiaľ nie sú nadaní na šport. Možno sú šikovní itečkári, možno sú šikovní kuchári, ale na šport sú, ako sa hovorí, trošku taký drevenejší, slušne povedané. Takže tam to trvá dlhšie, ale väčšinou do pár mesiacov vieme nastaviť tých rekreačných športovcov do nejakých vzorcov, ale ako som spomínal, oni musia chcieť. A bohužiaľ veľakrát ľudia po týždni, po dvoch, po troch týždňoch si povedia, to mi stačí, ja už športujem bez kompenzačných cvičení, a potom sa vrátia. Potom si ľudov povedané bijú hlavu o stenu alebo o stôl a ľutujú to, ale bohužiaľ. No. Taký je človek. Človek je omylný. A netrpezlivý. A netrpezlivý vo všetkom. Vo všetkom. Že naozaj to prestaviť ten pohybový vzorec je možno jedna vec. Ďalšia vec sú možno nejaké cvičenia, ktoré tých ľudí môžu tej bolesti zbaviť. Uh-huh. Ako stáva sa vám, že aj príde človek, ktorý povie, že viete čo, ako ja to kašlem, ja napríklad nie som nadaný na ten šport, ani sa mi športovať pravdu povedať nechce, sedím v kancelárii, robím, neviem čo, vykladám si nohy na stôl, bolí ma chrbát, bolia ma kolena, bolí ma kadečo, pomôžte mi nejakým spôsobom bez toho, aby som športoval. Uh-huh. Dá sa aj takýmto ľuďom pomôcť nejakými nápravnými cvičeniami, ktoré sú možno jednoduché a pri ktorých sa tí ľudia v úvodzovkách nespotia a nemusia teda riešiť šport? Tak ako napríklad ortoped predpíše analgetika v rámci farmakologickej liečby, tak ja predpíšem protokol cvičení v rámci pohybovej liečby. U mňa si razíme, u nás na klinike ja a môj tým vlastne teóriu tých kompenzačných cvičení, pohybových aktivít, úplne jednoduchých cvičení, pri ktorých sa snažíme napríklad vybalancovať, ako sme sa bavili, nejaký preťažený sval, posilniť zase protichodný sval a podobne. A máme, dovolím si skromne povedať, veľmi dobrú úspešnosť liečby práve s tou pohybovou aktivitou, ak je pacient aktívny účastník samotnej liečby. Samozrejme, v niektorých prípadoch, ak máme napríklad športovcov, ktorí pri rekreačnom boxe sekne ľudov na krčnej chrbtici, tak tam stačí nejaká jemná mobilizácia, po prípade manipulácia, kde sa vlastne daný stav odblokuje, napraví a uvoľňa sa dané príslušné svalové skupiny, a je to v poriadku, tam je potrebné nejaké cvičenie kompenzačné, ale z 10-8 ľudí, 9 ľudí potrebuje kompenzačné cvičenia. Keď to poviem úplne ľudovo, sú ľudia, čo si predstavujú, že fyzioterapeut je masér. Ja osobne si z toho už ťažkú hlavu nerobím, ale mám terapeutov, kolegov externých, ktorí majú napríklad aj ja, ktorí majú doktoráty, ktorí majú vysoko odborná práca. Majú špecializácie a prídu niekde a ich nazvú, že maser, takže ono to je trošku dotkne. Ja sa akože nad tým pousmiem, beriem to trošku z rezolu, lebo zase viem, že aj veľa ľudí stále ešte neovláda jednotlivé tie odborné záležitosti v rámci rozdelenia nejakých skupín zdravotníckych pracovníkov. Takže ja to beriem z rezervu, ale sú terapeuti, kolegovia externí, ktorí sa na to veľmi uražajú. No. Čo sa teda akože naozaj niečo čudovať, pretože to je skutočne vysokoodborná práca, kde musíte od anatomie až po kopu ďalších vecí naozaj toho vedieť veľa. Môže byť na človeku to, že športuje nesprávne, aj vidieť, ako na tom tele na prvý pohľad, že niekto príde ku vám, vy sa na ňo pozriete a povie vám, že neviem, behá alebo hrá futbal, a vy si poviete, že no, ako naozaj to nerobíš dobre, vidno to na tebe.
príde ku mne rekreačný športovec s tým, že ho bolí práve koleno. Mm-hmm. A ja poviem, že ste futbalista, on že áno. A ja hovorím, že ale hráte takú nižšiu nejakú ligu, on že áno, že takú dedinskú. A kopete pravou nohou, on že áno, odkiaľ viete. Tak vidím, že máte vyrotovanú do vonkajšej rotácie. Mm-hmm. Takže viac menej iba s touto pravou nohou kopete, takže nie ste nejaký Messi alebo Ronaldo, že je dvojnožný. Alebo napríklad samozrejme tenisti, taktiež mm-hmm. basketbalisti. Jednostranné asymetrické športy tak veľakrát vidíte u tých športovcov. Ale zase, aby som nekrivdil týmto ľuďom, mám zase niektorých aj profesionálnych športovcov, ktorí aj posívo kompenzujú tie dané asymetrie, ale taktiež ten pohybový aparát a tá aktivita je tak náročná, že aj tak nedokážu vyrovnať možno nejakú tú asymetriu, nejakú tú disbalanciu a tým pádom by sme ich mohli akože nejak argumentovať tým, že, akože, že necvičí, že si nejako že vykrivený, že si asymetrický a pritom on dá tej kompenzácii 100%. Takže to je tiež veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú, zohrávajú tu nakoniec ten výsledok. Keď ste povedali, že teda viete niekedy rozoznať, že aký šport ten človek robí, aj na akej ho robí úrovni, aké problémy možno prichádzajú s tým, že človek robí ten šport naozaj buď na tej nižšej úrovni, alebo rekreačne. My sme spomínali tie nohy u bežcov, spomínali sme kolena. Uh-huh. Čo je napríklad najväčší problém pri chrbtici? Lebo ľudí často bolí chrbát, keď uh-huh. športujú. Najčastejšie problémy je asymetria, a nie samotná skolioza, ale skôr skolotické držanie tela. A tam sú v rôzne stavy tzv. Funkčného preťaženia spodnej časti, a tam je blokáda ezí, sklbení, uh-huh. bolesti, priamovačov pozdĺž chrbtice, alebo napríklad aj v sektore krčnej chrbtice, napríklad u rekreačných besov, u pacienta, športovca, ktorý sedí 8 hodín v nejakej polohe za počítačom a následne v tejto polohe ešte vykonať nejaký šport, tak jasne, že si to iba kumuluje napríklad z krčnej chrbtice v rôzne funkčné stavy a podobne, ktoré majú rôzne akože odbornejšie klasifikácie, to nebudeme už zachádzať do detailov. Ale napríklad aj to trpnutie rúk, ktoré ste spomínali. Áno, napríklad to trpnutie rúk tiež môžeme klasifikovať buď do problému štruktúrnych, napríklad diskogénnych, z pátničky napríklad poškodenie, alebo potom môže byť kľudne na funkčnom podklade, napríklad u tlaku nervu v prechode svalov a je to vlastne klasifikácia podľa funkčného charakteru alebo na funkčnom podklade. Takže hovorím, že stretávam sa s rôznymi diagnózami. Preto, ako si aj vy rozprával, ten odbor fyzioterapie je tak náročný, že potrebujete o každom jednom klbe, každú jednu diagnózu, každú jednu patológiu a zasahujete do každého odboru v rámci tej medicíny a tých odborných. Keď ste hovorili, že teda je to človek, ktorý možno 8 hodín sedí a niekde ťuká, keď ku vám prichádzajú rekreační športovci, to sú naozaj ľudia, ktorí sa tomu športu nevenujú celý deň alebo nejakým kompenzačným cvičeniam alebo ďalším veciam, ale skutočne niekde pracujú a teda väčšinou sedia. Máte pre nich aj nejakú radu, že akým spôsobom sa správať práve počas tej doby, keď nie sú v pohybe, aby si možno neublížili alebo aby to telo proste nezostalo naozaj strnulé v nejakej polohe, v ktorej potom teda budú vykonávať ten pohyb. Prvá rada je, že kúpiť si moju prvú knihu Športovač na dlhšie bez zranenia z pohľadu fyzioterapeuta. A druhá rada je, že určite meniť polohy. Iť sa napríklad každých 20-30 minút poprechádzať, napríklad ísť, ja neviem, napríklad napiť sa, spraviť si nejaký čaj, kávu a podobne, zmeniť polohu. Pretože jeden z najdôležitejších aspektov vzniku zranení u športovcov je buď, ako sme sa bavili, tá pohybová asymetria, alebo potom to, čo sa bavíme teraz, je pohybová chudoba. A tú pohybovú chudobu vykompenzovať. Napríklad niekto sedí takto 8 hodín za počítačom, tak hovorím, nastavíme mu nejaké ľahké kompenzačné veci do rotácii, do vystretia, do vyprsenia, zmeniť ten svalový tónus, zmeniť tú polohu chrbtice tých stavcov a podobne. Takže určite eliminovať tú pohybovú chudobu. To je pekne, pekne povedané, že pohybová chudoba, že naozaj tí ľudia sú chudobní v tom pohybe, v tom okamihu. Keď sa už stane, že ten človek sa zraní, že naozaj proste príde ku vám a má nejaké zranenie, ktoré nie je úplne jednoduché a ktoré sa nedá len nejakým kompenzačným spôsobom vyriešiť. Ako dlho možno trvá, kým by sa ten človek mal k tomu rekreačnému športu vrátiť? Ja viem, že je to individuálne pri tých jednotlivých zraneniach, ale aký je taký možno nejaký naozaj, že optimálny alebo najkratší čas pri takých tých bežných veciach? Ja by som to vysvetlil tak, aby to ľudia pochopili, že ak prídu k nám s nejakým zranením, prídete vy s tým, že máte napríklad zápal šlachy pod jablčkom, tak urobíme komplexné vyšetrenie spolu s našim ortopédom, odkonzultujeme stav a máme základnú rehabilitáciu, potom máme špecifickú rehabilitáciu, ktorá môže napríklad trvať od, ja neviem, od návštevy
a do mesiaca, do dvoch mesiacov, podľa toho, že ako sa správa daná patologická situácia daného tkaniva. A my potom ešte na našej klinike, to popisujeme aj v knihe, na to máme aj špecializáciu, máme tzv. Fázu reatletizácie, to je znamená, že vy napríklad chcete ďalej športovať, behať, tak my vlastne urobíme tie základné a špecifické časti rehabilitácie a potom máme pár sedení, kde so daným športovcom vykonáme už tie aktivity, s ktorými on bude konfrontovaný. Napríklad dáme ho bežať na pás, máme v rôzne akože zaťažové sféry v rámci nejakých objemov kilometrov na klinike a podobne. A po reatletizačnej fáze, keď si akože odkonzultujeme zase s ortopedom, vyšetríme si pacienta, ideme podľa jeho pocitov subjektívnych a vieme, že ten pacient je pripravený na šport, tak vlastne tak toho posílame. Takže časovo by som to ani tak nenazval, že či mesiac, 2-3, lebo to je ťažko povedať, ale skôr, že po fáze reatletizácie. To je veľmi dôležité podať pre každého jedného diváka, kto aj navštevuje nejakú rehabilitáciu mojich kolegov externých, tak nestačí iba tá základná rehabilitácia, kde dosáhnu možno nejaké fyzikálne liečby, nejaké ľahké cvičenia, lebo tie ľahké cvičenia áno, sú v rámci tej základnej fázy rehabilitácie správne, optimálne, ale ten pohybový aparát bude konfrontovaný s väčšou fyzickou náročnosťou a vlastne v tej reatletizačnej fáze sa snažíme konfrontovať to tkanivo pacienta v tých vzorcoch, alebo respektíve v tom zaťažení, ktorom vlastne bude. Takže ja na 100% viem potom povedať pacientovi, že áno, ak sme absolvovali danú reatletizáciu, či už 3-4 sedenia jednotky, viem, že daný stav sa nevráti. Samozrejme, nemôžeme nič garantovať na 100%, lebo pohybový aparát je tak všestranný, že nevieme stále ešte tie úskalia, ale hovorím po reatletizačnej fáze. Čo sa môže napríklad stať, ak sú ľudia, ktorí skutočne možno trénujú na nejaké preteky alebo na nejaký výkon, ktorý predtým nepodali nikdy? Ako je napríklad, ja neviem, naozaj maratón alebo polmaratón, teda, alebo naozaj nejaké triatlónové preteky. Môže sa stať, že ak ten človek nie je na to nejakým spôsobom dobre pripravený, že ho počas tých pretekov práve niečo zradí, s čím možno dovtedy nemal problém, len môže byť ten problém takto skrytý? Môže byť určite skrytý. A veľakrát vám opäť dám situáciu z praxe. Prídu k nám a povedia mi pacienti, že pán doktor po 15. kilometri ma začal boliť koleno. Ja hovorím, a koľko ste mali natrenované pred? No do tých 12 kilometrov. Takže ste presiahli nejakú toleranciu toho tkaniva na tom funkčnom, ale aj to štruktúrne urobí, možno nejaké metabolické. Ja hovorím, takže nie sa čomu čudovať, ale je to veľakrát tak. Mám aj svojich známych, ktorých veľakrát som sám nejak argumentoval alebo oponoval, že neodporúčil by som ti ešte ísť na taký objem pretekov a podobne. A po pretekoch, napríklad, tak máme vlastne maratón mieru v Košiciach, tak vlastne počas maratónu už dostanem správu, že počúvaj, že niečo cítim. Ja hovorím, že ale však má si ešte behať, ešte je váš pretek. On, že má si pravdu. Takže hovorím, že veľakrát nie sú tie tkanivá, pohybový aparát pripravený, bohužiaľ. Ako sme sa na začiatku bavili, ľudia sú netrpezliví a v rámci toho zaťaženia pohybového aparátu je veľmi dôležitá tá tolerancia a tá trpezlivosť. Čiže asi nie je naozaj dobrý nápad podávať ten výkon, ktorý sme nikdy predtým nepodali bez toho, aby sme naozaj trénovali tak, ako sa má. A možno aj s fyzioterapeutom, inak pozdravujem týmto svojho brata, ktorý sa chystá na Košický maratón, chodí naň. A keď sme hovorili teda o týchto ľuďoch, ktorí podávajú tieto výkony, ktoré sú často možno na hranici naozaj toho, čo majú natrenované, alebo toho, čo možno zvládnu, je pre vás dôležitým ukazovateľom tých možných zranení sú aj iné faktory, napríklad vek toho človeka, alebo to, že či... Možno, že povedzme si ten vek, alebo aj to, dajme tomu, že v akom prostredí športuje, že či je tam teplo, či je tam zima, či je to v nejakej nadmorskej výške. Rozhoduje aj to o tom, že či sa môže zraniť, keď sa niekto napríklad, že tak ja neviem, že idem bicyklovať do Chorvátska niekde do hôr. Rozumiem. To sú faktory externé a interné, vonkajšie a vnútorné. Tie vnútorné, môžeme sa baviť tie metabolické, vek, pohlavie, nejaké akože možno systémové ochorenia, o ktorých pacient alebo respektíve športovec ani nevie, veľakrát bohužiaľ nevedia. A potom tie externé samozrejme sú rôzne pomôcky, pri bežcov sú napríklad topánky, napríklad u cyklistov je napríklad, ja neviem, nastavenie sedadla, všetky tie vlastne tie ergonomie, takže sú tie externé a interné a určite zohrávajú úlohu. Napríklad máme veľa rekreačných športovcov v strednom veku, ktorých trápia
po určitom, napríklad po určitom čase tréningového procesu bolesti krčového charakteru z hamstringových svalov. Vykonáme komplexné vyšetrenie aj tých biologických parametrov krvi, kde sa akože nezistia žiadna nejaká tá abnormalita v rámci nejakých minerálov a podobne, ale nakoniec zistíme, že tá prestavba tých vlákien, tých kolagénov, ktoré sa vlastne to vlákno už trošičku doplňa, ako keby tvrdne, už nedostatočne flexibilné, tým pádom dochádza už možno nejakému rýchlejšiemu opotrebovaniu, ako napríklad u tej mladšej vekovej kategórii, ako sme sa bavili. Takže určite je dôležitý faktor je ten vek, ale hovorím aj hlavne tie systémové ochorenia, o ktorých ani my nevieme. Napríklad veľa pacientov môže mať problémy s štítnou žľazou, môže mať problémy napríklad na hormonálnej inzulínovej báze a podobne. A to sú tiež taktiež faktory, ktoré môžu ovplyvniť samotný, nie výkon, ale hlavne ten výsledok toho športu v rámci zdravotného stavu. Stáva sa aj to v... Myslím, že pán primár Kulkovský to spomínal, to bol nejaký rajecký beh, kde skolabovalo vlastne asi 8 športovcov a naozaj mali výrazné problémy. Dvoch skutočne museli resuscitovať, dokonca vo veľkých teplách. Čiže aj toto, tí ľudia môžu mať už aj problémy s obehovou sústavou, so srdcom. Možno, že aj na to treba myslieť, keď sa človek rozhodne teda v tomto strednom veku športovať. Vy ste spomínali tie externé faktory, možno nastavenie tých riadidiel alebo v tenisky pri behu. Vy riešite aj takéto veci, ako sú pomôcky, napríklad, že ten človek by, dajme tomu, potreboval, neviem, teraz to úplne laicky poviem, vložky do topánok. Alebo sú nejaké pomôcky, ktoré by mu pomohli správne sa hýbať? Riešite aj toto ako fyzioterapeut? Viete čo, riešim to v rámci iba vyšetrení a apelácií na to, že nech ide za odborníkom, buď za ortopedom, ktorý už predpíše dané pomôcky, či už sú to vložky, podpätenky a podobne, ale v rámci toho vstupného vyšetrenia anamnézy mi to veľmi pomôže, pretože ak mám napríklad pacienta, ktorý povie, že behá rok bez problémov, ale začali bolesti pety a po akom alebo po čom pane. Nevie si akože dať nejaké veci do súvisu, ale že pred 3 týždňami som si kúpil nové tenisky a zhruba cítim, že od tohto nejakého akože časového hľadiska, tak áno, vieme, potom mi priniesie na ďalšiu terapiu tenisky, pozrieme biomechaniku, zaťaženia a podobne a veľakrát si už vieme dať veci do súvisu, že čo môže byť ten primárny faktor vzniku. Takže určite a tie tenisky, ak môžem povedať aj pre sledovateľov a poslucháčov, sú veľmi dôležité v rámci behu a samotného športu. Čiže naozaj to nie je len o tom, že obujem sa, idem teda behať, že mal by človek skutočne myslieť na to, že v čom behá a pýtať sa odborníkov. Keď sme hovorili o tých pomôckach, v športovci často riešia aj to, čo počas toho výkonu jedia, pijú, možno, že nejaké výživové doplnky. Má aj toto pre fyzioterapeuta zmysel, že človek, aby sa hýbal správne, aby ten organizmus fungoval správne, aby sa nezranil, že čo títo ľudia majú jesť a piť, lebo existujú rôzne kadejaké pomôcky. Sú určite sú rôzne jontové napoje, sú rôzne tie rýchlo sacharidové doplnky v rámci už tých maratónov alebo nejakých športových aktivít, ktoré sú už cyklicky na dlhšej tej báze časovej, kilometrovej. To už by som skôr konzultoval a riešil ani s kondičným trénerom, ale možno s nejakým dietologom alebo nejakým odborníkom na výživu. Vážne odborníkom, nie človekom, ktorý má urobený víkendový kurz a ide odporúčať pacientom a týmto rekreačným športovcom rôzne doplnky, takže určite by som to riešil z tohto pohľadu. Samozrejme tiež v rámci anamnézy nás zaujíma, že či užívajú dostatok minerály, či nie sú dehydrovaní, vodu a podobne nejaký príjem. Doplnkami práve niektorí ľudia riešia to, že si povedia, že ja mám problém s chrupavkou, tak si dám nejaký doplnok a behám ďalej. Poznáme to teraz tak zánu, teraz to je mode konská výživa a podobné veci, čo akože nerobíme ani negatívnu reklamu, ani reklamu, ale poznáme v rôzne akože sféry, kde sme sa, aj keď sme vlastne telefonovali, sme sa bavili o rôznych doplnkoch, výživy a podobne. Čož určite na nejakej metabolickej úrovni nejakého percenta má nejaký vplyv určite, pretože ak sa bavíme o nejakom kvalitnom produktu, ktorý nie je iba nejak marketingovo nafúknutý, ale má dodržané nejaké nutričné hodnoty, tak určite to by má nejaký vplyv. Ale nečakajme teraz z toho, že ak má pacient trojký stupeň defekt v femorálnom kondyle, tak teraz vlastne po 4 mesiacoch užívania kolagénej výživy bude mať teraz zdravú chrupavku. Takže možno v rámci a nie že prevencie, neviem, je to taká strašne diskutabilná, hovorím, že téma, ale
Ale určite lepšie užívať niečo ako nič, ale poradil by som sa určite s odborníkmi, ktorí som si všimol, že tiež tam k vám chodia tu na dorelácii, takže určite by som vyhľadal nejakých takýchto odborníkov v rámci nutričných, ja neviem, hodnot, pohľadov a podobne. Chcem sa ešte opýtať, ľudia do toho športu nejako vstupujú. Často nepoznajú úplne to svoje telo. Môže sa napríklad stať, že si vymyslím, niekto ide behať a má kratšiu jednu nohu a nevie o tom, ako sa to prejaví na tele. Alebo ako tieto v podstate disproporcie, ktoré možno máme, ovplyvňujú náš pohyb. Každý tretí pacient, človek má určitú disproporciu, či už orgánovú, končatinovú, taktiež aj dolný končatín. Odborná literatúra uvádza nejakých tých 0,5 cm sa berie ako nejaká taká ešte norma, ktorá sa dá akože zdravo vykompenzovať, ale máme samozrejme pacientov, ktorí majú aj tú disproporciu v niekoľkých centimetroch, 2,5 cm, čo už je veľký zdravotný problém a tu už väčšinou si tí ľudia všimnú na nohaviciach alebo rifelách, že je to určitá asymetria, keď si kupujú, ale potom aj pri biomechanike mi stačí, že tam mi pacient vyzlečie alebo športuje zo spodného prádla, dám si ho na bežiaci pás, ideme si pozrieť nejaké akože pohybové vzorce a vidím tam hneď akože určitú disproporciu, ktorá ovplyvňuje hlavne pánvu a z tej pánvy potom tie problémy, ako sme sa bavili, chrbtice spodnej, diskogénnych pátničkových ochorení, lebo tá pátnička sama o seba na margo veci, ona neprastne z ničoho nič. Tam je to kumulatívny tiež stres dlhodobý, napríklad z tej asymetrii a potom vznikajú tie zdravotné komplikácie. Takže určite áno. No a u tých rekreačných bezcov a tie kratšie končatiny, to tak môžeme nazvať, je potom tiež odborne veľmi dôležité diferencovať, či je to na funkčnom podklade alebo štruktúrne, či na to tam nie je nejaká dysplazia, vada vo vývoji bedrového kĺbu napríklad a funkčne napríklad, že sú nejaké svalové skupiny viac skrátené, tým pádom trošičku oni vychyľujú ten bedrový kĺb na funkčnom podklade, takže tam veľmi dôležité to akože potom kvalitne vyšetriť. Čiže naozaj toto je tiež jedna z vecí, ktoré ovplyvňujú pohyb. Asi bežne sa stáva, že človek povie, natiahol som si sval. Čo sa stalo, keď si niekto natiahne sval, lebo to vie boleť aj týždne, keď to človek nerieši a dokonca aj mesiace. A čo sa s tým dá robiť? Čo s tým vy ako fyzioterapeuti robíte? Natiahnutie svalu, distenzia, je veľmi nebezpečný pojem a veľmi nebezpečná vec v praxi. Vysvetlím prečo. Pretože natiahnutie svalu a následne reflexné skratenie a mikropotrhanie pár svalových vlákien je taká tenká hranica medzi týmito. Preto ja ako napríklad vo fyzioterapii u nás na klinike sa špecializujeme aj na športovú ultrasonografiu a pri každom jednom takom banálnom natiahnutí či už zadného stehného svalu bezcov alebo predného vykonáme okamžite ultrasonografiu, kde sa snažíme detekovať, že či sú tam nejaké náznaky, praskliny a podobne. A ak je to iba čisto, že natiahnutie svalu, tak vieme ho poriešiť do týždňa, aby pacient športoval, ale adekvátnym prístupom, pretože najhoršou chybou je to, ak pacient povie, že po natiahnutí svalu sa okamžite začína ten sval strečovať. To je najväčšou chybou, pretože ten sval, ktorý sa akože natiahne a stiahne do nejakého krču, ten krč treba postupne izometrickými cvičeniami, manuálnou terapiou, suchým teplom, vraciami modalitami v rámci rehabilitácie postupne ovplyvňuje. A tí ľudia to väčšinou naťahujú a preto sa to predĺžuje. Tak ako si spomínal, že týždeň a pol, niekedy aj 3 týždne napríklad vie takýto sval potrápiť pacienta, ale to je väčšinou kvôli tomu, že zvolili neadekvátny prístup liečebný. To znamená, že si to nejakým spôsobom snažia strečovať sa si to sami. Áno, sami si to diagnostikujú, sami si to vyliečia a potom si dajú aj prognozu a aj potom tú reatletizáciu, kedy môžu ísť vlastne tak, do športu. A potom sa teda vrátia do toho fitka alebo k tomu športu, ešte ich to bolí, takže ich to boli ďalej. Keď ste spomínali, že toto je nebezpečné zranenie, ktoré sú ešte také zranenia, ktoré sa ľuďom môžu zdať, že to je v pohode a nie je to v pohode a skutočne to môže spôsobiť problém dlhodobý? Veľmi dobrá otázka a pre všetkých sledovateľov, hlavne u rodičov, mladých športovcov, dať si pozor na distorzie alebo výrony v členkovom klbe. To bola moja ďalšia otázka, poďte. Prepáčte, lebo včera sme mali troch zápasníkov, dospel jeden mladý, kde mali základný výron, klasifikácie možno druhého stupňa, poškodenie pár, budeme sa rozprávať jednoducho, je pár vlákien väzov bočných. Urobil sa základné vyšetrenie RTG, ktoré neprokázalo žiadnu anomáliu poškodenia skeletu kosti. A po 2-3 mesiacov stále majú ľudia komplikácie. Je tam opuch, bolesť a podobne. Je veľmi dôležité dať pozor na to, aby nedošlo chondrálnemu, to znamená, že poškodeniu chrupavky. To je na to veľmi dôležité, lebo veľakrát sme sa stretli u športovcov, kde sme už detekovali tento stav a veľmi neskoro, kde už bol vážny defekt chrupavky. Takže stále po týchto výronoch, nemyslím iba na to, keď vám povie odborník, a to nedehonestujem a nepodceňujem, ale
rada, s ktorou sa stretáme deň čo deň, sme konfrontovaní, že povedia, že áno, nie je tam žiadna zlomenina, žiadna prasklina, veci sa prehoja konzervatívnou cestou, čo je áno, adekvátne, ale ak vy vidíte, že po mesiaci a pol u športovcov stále prevláda opuch po zaťažení pri klasickej chôdze a bolesť je nie tupého, ťahavého charakteru, ale skôr ostrá pýchava, bodava, tak dať klas na to dôraz, že môže tam byť skľudne aj to o vnútrokomný intraartikulárny problém chrupávky. A to sa dosť často stretávame a možno niekedy do budúcna ďalšiu publikáciu by som chcel odbornú na univerzite venovať tejto problematike, pretože práve týmto článkom. Tomuto článku pohybového aparátu a týmto článkom, pretože deň čo deň pracujeme s X tými takýmto športovcami a hlavne rekreačnými, ktorí napríklad ide si zahrať futbal stredu, nedeľu s kamarátmi, urobil si výron a napríklad po mesiaci dobre mal som pauzu, idem si ďalej hrať a stále ten článok opucha je bolestivý a nakoniec zistíme spolu s našim ortopedom, že tam vážna lézia, poškodenie chrupávky, takže na to by som určite klal do dôraz a pozor. Ja som sa práve na tie členky chcela opýtať presne na toto, čo ste vypovedali, že teda keď sa stane, že veď to je predsa, dám si odstanovú maz, zaviažem si to, budem mať vyloženú nohu a bude dobre. Odstane ešte dobré, niektorí dávajú kapustu. Kapusta, taká domáca medicína. To sa používa aj na krčové žily, to je tiež výborný prostriedok, ale stane sa toto. Čo napríklad môže vzniknúť, alebo či sa to dá nejako riešiť, keď si ten človek vytkne tú nohu opakovane, lebo sú teda aj ľudia, ktorým sa to stane opakovane na tej istej nohe a zrazu ten členok nedrží. Zrazu proste sa, keď ako náhle nie je spevnený, tak tá noha prepadáva. Dá sa toto ešte nejako vyriešiť, alebo tam už je riešením len operácia? Teraz v lete bude kongres rehabilitačno-ortopedický, budeme mať na túto prázdne otázku tému, budeme mať aktívnu účasť v prednášku a v tomto prípade musíme v praxi s ortopedom diferencovať a potvrdiť, či je instabilita, či je instabilita kĺbu, alebo iba laxnosť kĺbu. Ak je instabilita kĺbu, že sú poškodené väzy, ktoré nie sú dostatočne prehojené, to sa vykonáva na takom špeciálnom vyšetrení RTG kinenograf, kde sa otvára tá štrbina, tak tam je bohužiaľ vo vysokom percente podľa klasifikácií 3-4 dôležitá už chirurgická intervencia, kde sa robí ustabilita, rekonštrukcia väzu a podobne. Ak je iba laxnosť kĺbu, že áno, boli tie veci poškodené, sú prehojené v určitom percente, ale tie svaly nepracujú adekvátne nejaké akože tie harmonii, tak vlastne prvého, druhého stupňa dokážeme tento stav riešiť konzervatívnou cestou, tiež rehabilitáciou základnou, špecifickou a nejakou reatalizáciou, kde máme, chvála Bohu, veľmi dobré s tým výsledky. Napríklad tento týždeň, včera, začiatok týždňa sme riešili stav u mladej karateristky, kde tiež hrozila áno, operovať, neoperovať, vyskúšame konzervatívnu cestu, spravili sme 8 týždňov a chvála Bohu sme to zachránili bez operácie, naspäť sa vrátila k športu, včera sme robili reatalizáciu, takže hovorím, že tam je veľmi dôležité posúdiť, či je laxnosť alebo instabilita a potom aké tkanivá sú poškodené a podľa hovorím tých objektívnych vyšetrení otvára tú kĺbnú štrbinu a vlastne lekári už určia. Je dôležité tam aj posilňovať napríklad svaly toho, okolo toho členka? Najdôležitejšie. Úplne posilňovať. Vnútorné možno. Úplne vnútorné. Akože by som to rozhodol, že tak, že 3D. Z každej jednej strany. Predné tibiálne, zadné lítkové, fibulárne, bočné. Po slovensky neviem, prepáčte. Určite posilňovať ich 3D. V určitých vzorcoch izometrických, držať v statických polohách, potom možno nejakých ľahších nejakých výponoch, ale ísť určite do náročnejších veci a tam využívať už tzv. Propriocepciu, kde napríklad pracujeme s tým, že zatvoríme oči, vypneme vizuálny systém, telo pracuje na koordinácii v rámci nejakých proprioceptorov, to sú také špeciálne receptory na koordináciu, na reflexie a podobne. Takže v rámci rehabilitácie máme dobrú skúsenosť, dobré výsledky a máme veľa v rôznych protokolov v rámci tohto zdravotného problému. Takže keď prídu k nám pacienti s tým, že sú frustrovaní, sú demotivovaní, že majú takýto problém, tak dokážeme to riešiť. Ale tiež zohráva rolu obrovské množstvo faktorov, ktoré môžu ovplyviť aj nedostatočný výsledok liečby konzervatívnou cestou. Že ten článok vie skutočne ľudí potrápiť. Potom ešte sa takto opýtam. Sú aj ľudia, ktorí hrajú také tie svoje tenisy, badmintony a prídu ku vám s tým, že boli ma lakeť alebo boli ma rameno a proste a nie je to lepšie a vždy sa mi to potom v zápase vráti a proste je to stále, ma to otravuje. Aj tieto veci sa dajú riešiť konzervatívne, povedzme pomocou nejakých cvičení. Tieto lakťové, ramenné, on sa kedy si tomu hovoril, že zamrznuté rameno, ale ono to má rôzny asi podklad, tieto zranenia. Pôjdeme na tie lakte, ak môžem povedať, takto tu na podcaste neznášam liečiť tenisové lakte, lateránnu epikondylitídu. Prečo? Pretože tá ruka, horná končatina, človek s ňou stále pohybuje. Ten tenisový lakeť, ak sa bavíme o úplne extenzorov, ktorom sa nachádza v nejakom zapalom patologickom stave, potom v zapalom stave dôjde nejakú degenerácii šliach, ten pacient, ten človek stále s tou rukou hýbe.
nie je dostatočnej, adekvátnej v kľudovom režime, v pokoji. A hlavne, čo je dôležité na našej klinike, je strašne veľa týchto pacientov v rámci toho tenisového lakťu je recidíva. Stále sa to vrácia. Aj keď my to vyriešime, oni dodržia určitý postup a stále sa to vrácia. Ale ak by som mohol povedať pre sledovateľov a poslucháčov, tak väčšinou tenisové lakte vznikajú, čo si ja všímam, na komplexnom vyšetrení nie zo samotnej biomechaniky lakťového kĺbu, ale ramenného pletenca. Je veľmi dôležité pozrieť rameno, ako sa nachádza rameno, lopatka, celková tá biomechanika, tiež prenesená bolesť, respektíve neprenesená bolesť, ale prenesený problém funkčného charakteru do lakťového kĺbu. A hovorím, ako sme sa bavili, dá sa to riešiť konzervatívnou cestou, ak ešte tam nie sú degranatívne zmeny tej šlache. Ak sú degranatívne zmeny tej šlache, tak áno, kolegovia v rámci ortopédie aplikujú kortikosteroidy, niekedy zabere, niekedy nie, väčšinou bohužiaľ nie, tak potom je veľmi dôležité riešiť tento stav chirurgicky, tiež intervenciou, kde sa robí taká excízia, vyčistenie toho úponu a premostenie potom šlachy a podobne. Takže to sú už také ortopedické otázky. Ale dá sa to riešiť konzervatívne, ale poviem pravdu, aj moji chlapci, ak vieme, že príde nejaký pacient a už hneď pri recepcii povie, že prišiel na vyšetrenie a že ho boli lakeť, tak... sa tešíte. Tešíme sa z toho. Keď ste spomínali tie ramena, sú ľudia, ktorí nosia jedno rameno nižšie než druhé, dajme tomu. Čo toto napríklad spôsobuje a s akými zraneniami ramien sa stretávate? Ani vyššie a nižšie ramena nemajú nejak extra vplyv na samotné rameno, skôr už potom na krčnú chrbticu, cez trapezové svaly a migrenózne stavy bolesti hlavy, možno vertiga na tom cervikálnom krčnom podklade. Ale väčšinou s ramenami, ako si spomínal, vy napríklad to zamrzlé rameno, ono to je tiež akože diagnóza, ktorá má také väčšie rozvetvenie. Ale najčastejšie sa stretávame s tzv. Impingement syndromom alebo po slovensky útlak, zúženie priestoru, kde vlastne pacienti najčastejšie pociťujú, popisujú bolesť, dvíhanie ruky nad hlavu, nad horizont hlavy, alebo napríklad keď spia večer, alebo keď spia na ramene, tak väčšinou ten taký impingement syndrom, útlak ramena, a to je tiež buď na tom traumatickom podklade nejaký pad, zúžuje sa priestor, alebo je to potom to kumulatívne, že mám napríklad, ja neviem, rekreačných tenistov, ktorí tiež nemajú dostatočnú prípravu, sú nejaké protrakcie z práce a v tej protrakcii ešte oni 2,5 hodiny tréningom ešte si iba kumulujú a zhoršujú ten daný zdravotný problém v ramennom klube. Sú ľudia, ktorí majú napríklad zúžený miechový kanál. Majú problémy potom naozaj s tým, že im to tlačí na nervy a na chrbticu samotnú. Dá sa aj toto nejako riešiť napríklad cvičeniami, alebo to sú veci, ktoré sa dajú riešiť len operačne? Riešime to každý týždeň s našim neurochirurgom. Konzultujeme spolu výsledky magnetických rezonancií, ktoré spájame potom s tým subjektívnym a klinikou pacienta. Samotný útlak alebo odborne stenóza vzniká na viacerých podkladoch. Ak je tá stenóza spôsobená poškodenou platničkou v nejakom ešte akutnej alebo subakutnej fáze, kde môže byť tá platnička poškodená, ale nie ešte vytečená zo svojho jadra, tak samozrejme konzervatívnou cestou plus aplikáciou napríklad ozonoterapie a x iných modalít v rámci neurochirurgie dokážeme pacientom aj pomôcť, vyliečiť. Rehabilitácia zohráva najdôležitejšiu úlohu, pretože spolupracujem aj teraz už s riaditeľom doktorom Šedivým v Nitre, kde vlastne my si nejak akože posielame svojich pacientov tak externe a tiež on si razí teóriu nejakého dodržania algoritmu, že najskôr pôjme rehabilitačnou cestou, konzervatívnou cestou a potom operačnou. Samozrejme sú postupy a respektíve sú diagnózy ochorenia, ktoré je veľmi dôležité okamžite riešiť chirurgickou intervenciou, ak sú tam vážne nálezy v rámci symptomatológie. Ale vo vysokom percente dokážeme tým pacientom, ak opäť oni chcú, a sú trpezliví, tak dokážeme im pomôcť. Je problémom napríklad aj pre ten chrbát povolené brucho? Že sú ľudia, ktorí netrenujú to brucho, nemajú ho pevné a to spôsobuje problémy chrbtu? Tiež veľmi diskutabilná téma v rámci nášho oboru, pretože mám kolegov externých odborníkov, ktorí si tu napríklad teóriu DNS, konceptu dynamická nervomuskulárna stabilizácia, kde pracujú na aktivite kor, stredu tela, brušných svalov. To som narážala. Idem si to aj ja, ale čiastočne. A potom sú kolegovia, ktorí oni vôbec to neriešia a riešia skôr tú takú akože biomechaniku nastavenia chrbtice, že idú cez takzvané smerové preferencie liečby, ak to tak môžem povedať. To sú napríklad McKenzie terapeuti, to sú diametrálne rozlišné veci. Ja som si zobral niečo z tohto, niečo z tohto, som taký stred, ja som taký švajčiarsko v tomto. Neutrálne, nesnažím sa nikoho ani akože nejak hejtovať, disovať, ani žiadnu teóriu nejak spochybňovať, metódu, ale určite má niečo na to vplyv, aktiváciu napríklad toho hlbokostavčového systému brušných svalov, ale potom aj možno nejaké smerové preferencie liečby. Takže ja by som to tak spojil, že určite áno. Môžem sa opýtať, prečo ste tie knihy nazvali profesionálny pacient? Lebo profesionáli sú väčšinou na tej druhej strane. Kto je profesionálny pacient?
Kniha je určená pre pacientov, takže sú tam pacienti, moje reálne kazuistiky z klinickej praxe a profesionálne preto, pretože sú tam profesionálne údaje, informácie. Napríklad kapitole, každej diagnóze, napríklad diagnóza kolonoklobu je klinický obraz, diagnóza, liečebný proces, prognóza a príklad z praxe. Takže sú tam profesionálne údaje, pretože tak kniha, respektive každá jedna moja kniha je písaná z mojej nejakej skúsenosti empíry, ale opiera sa aj o nejaké odborné štúdie a podobne mám tam vlastne aj recenzentov a garantov, či už nášho primára, potom lekárov, s ktorým spolupracujem aj zo zahraničia. Je tam pán doktor Gelber Španiel, s ktorým spolupracujem externe v rámci liečby chrupaviek, kolených klbov, takže preto profesionálny pacient. Že je to pre pacientom, ale sú tam profesionálne informácie, údaje. Ďalšia kniha, ktorú tu máte, je Športovať čo najdlhšie bez zranenia z pohľadu fyzioterapeuta. Ja mám k tomu jednu otázku, keď je človek v istom veku, ktorý celý život športoval, alebo taký, ktorý celý život veľmi nešportoval. Sú ľudia, ktorí hovoria, že ono sa to telo opotrebováva, keď športujete a v úvodzovkách takéto známe športom k trvalej invalidite. A potom sú zase takí, čo hovoria, že to telo, ak sa nehybe, tak starne rýchlejšie. Čo si myslíte vy? Ja si myslím, a budem si raziť opäť švajčiarsku cestu, a to je zlatý stred. Určite zlatý stred. Ak máme profesionálnych športovcov, ja to napríklad vidím teraz na Tylovi, pripravuje sa na svoj posledný zápas, má určitý svoj vek. Nebojím sa o jeho výkon, nebojím sa o výsledok, lebo viem, ako to dopadne, ja mu verím, ale bojím sa o jeho zdravie, preto ideme s ním na kem a držíme ten zdravotný stav. Takže ono to je tak, že určite každému jednému človeku odporúčam športovať. Benefit pre kardiovaskulárny, pre tráviaci, pre hormonálny systém, samozrejme pre pohybový, ako sme sa bavili na začiatku, aj pre mentálny. Takže určite áno. Čože potom už dôležité určiť si tú hranicu. Či ma ten šport živí, alebo akú vlastne, čo od toho vyžiať, čo od toho očakávam, čo od toho očakávam, pretože zase napríklad behať, ja neviem, 100 km týždenne je už veľa. To už nie je zdraviu prospešné. Ak si napríklad pôjdem odbehnúť do týždňa po nejakých 10 km, to je taký zdravý benefit, pracujem s kardiovaskulárnym systémom, takže je veľmi dôležité určiť si tú hranicu. No bohužiaľ, pacienti, ja to nazviem už pacienti, ktorí navštevujú, si nevedia určiť hranicu. Alebo sú takí, ktorí sa neurčia, to sú tí, ktorí sedia celý život a potom prídu sem, že ich bolí chrbtica a to je najhoršie, že my nastavíme protokol cvičení, po týždni prídu, že stále ich to bolí, keď si ich opýtam, že koľkokrát do týždňa cvičili, povedia, že raz, ja hovorím, že páne, že bohužiaľ tu vám cesta nevedie a napraváči, chiropraktici a potom tam stav nepôjdeši, pretože to diela, že neporieši, ale to treba možno povedať, lebo ja mám brata neurologa a on je trošku z týchto napravačov nešťastný a hovorí, že to skutočne môže spôsobiť. Aj mali sme tu odborníkov, ktorí hovorí, že skutočne si človek môže veľmi, veľmi ublížiť, môže si napríklad poškodiť tepnú vnútornú vystelku tepny v krku pri napravaní krku a skutočne môže vzniknúť zrazenina, cievna mozgová príhoda. Aj veľa, hlavne, ak môžeme zase trošičku na margo, zase na túto tému tiež. Ja napríklad napravanie robím, ale robím ho tak, že preto som napísal tú moju tretiu knihu Manuál korekcie artikulárneho systému, kde nevykonávam, alebo respektíve som si vytvoril sled metodik, postupov, kde nevykonávam tú dynamickú translačnú formu. Že to praskne. Nepotrebujem prasknúť, ale robím si pomaličky mobilizačné prúženie a dokážeme takto segment ovplyvniť. Je to veľmi náročná téma, veľmi populárna v dnešnej dobe, pretože mal som včera pacienta, opäť na margo veci, najlepšie to rozprávať napríklad. Mal som pacienta, ktorý včera navštívil našu kliniku s tým, že mal zablokované koleno. Pri klasických testov a pri celkovej anamnéze som už vedel v tom, že tam bude určite nejaký fragment menisku alebo chrupavky poškodené okamžite. Dnes ideme to riešiť s našim primárom pomocou magnetické rezonácie akože vyšetrení, ale predtým jeho manželka odporúčala, že nejde za nejakým napraváčom, ktorým odblokuje koleno. Ak existujú takíto ľudia, ktorí dokážu uzdraviť fragmentovaný meniskus a chrupavku, tak dám všetky moje peniaze, predám autobit a idem sa od nich učiť, aby sme vedeli, dokázať pacientovi pomôcť, to akože na margo veci teraz, ale je to veľmi nebezpečné v praxi, čo sa týka aj tej samotnej chrbtici. A preto sa snažím aj na mojich sociálnych sieťach, a napríklad idem teraz využívať, ako sme sa na začiatku aj bavili toho podcastu, idem vyučovať v rôznych trošku nižšie hierarchických odborníkov, či už to maséri, alebo takíto terapeuti, alebo chiropraktici do rôznych škôl súkromných maserské takto diagnostiku, aby sme dokázali aspoň ako tak eliminovať, aby mali ten základný, taký elementárny pohľad. Preto ako sme sa bavili o tých samotných tepnách krčnej chrbtice, tam vlastne je vaskulárna insufluencia, môže byť kľudne, tam môže nastať ešte väčší problém samotného vertiga a podobne. A to nie len v tejto sfére, ale môžeme sa baviť napríklad hrudnej časti chrbtice. Veľakrát pacienti pociťujú akože ostré
spíchavé bolesti, ktoré vyžarujú z rôznej časti do chrbtice, chiropraktik môže podať, že áno, že tam blokáda a nakoniec problém môže vychádzať z nejakého systémového orgánu vnútorného, tzv. Cez headové zóny. My to tam budeme ovplyvňovať. Má som tiež tak veľa pacientov, ktorí už podľa vyšetrení som videl, že to nebude korelovať s niečím akože našim somatickým a odporúčali sme vlastne z odborníka zistili, že napríklad bol tam vred žalúdka, bol tam akože silný zápal, bol to prenesené bolesti, tzv. Vystrelosomatické alebo vystrelovertebrálne. Takže nikoho opäť nedohonestujem, nech si každý robí, čo chce a ja verím tomu, že každý to robí s najväčším presvedčením a tom vnútorným hlasom, že chce pomôcť tomu človeku, ale každá jedna metodika, pohľad, postup má svoju hranicu. Isté, naozaj ako treba sa zveriť do rúk odborníkom. A jeden tu dnes u nás bol. Bol tu u nás pán doktor Tomáš Kulan z Trnavy. Vy ste z Trnavy však. A teda mali sme tu aj jeho veľmi zaujímavé publikácie. A ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a verím, že nie je posledná a že sa pri nejakej pohybovej téme určite ešte stretneme. Ešte raz ďakujem veľmi pekne.